Deti, ja s maminou ideme do toho Česka. Vy si musíte poradiť sami. Ale veď mamina mala ísť do vlastnej roboty a nie s tebou. Ona sa o mňa bojí a dala si voľno. A ide so mňou. Aha, ale čo my? My to samé nezvládneme. Zvládnete. Maminka sa včera s vami rozlúčila. Neviem, či sa rozlúčila, ale nechce vás vidieť vaše smutné tváričky. Čiže mám dať pusu aj za ňou. No tak, dobre. Zajtra, alebo pozajtra ráno sme tu. Ahojte. Teraz sa bať o otca aj mamu. Všetko dobre dopadne, neboj. No keď myslíš, no dobre, no. O 2 hodiny neskôr. Áno, som to ja. Prečo? Čo? Čo ti je? Keď plačeš? Naši rodičia. Čo naši rodičia? Zobrali pri autonehode. Čo? Už prestaň, musíme zariadiť pohore. Idem volať. Dobrý deň, dobrý. Vedela som, že zastane nejaká pohroma. Dobrý deň. Pohrebnícká služba. Volala mi tu ľudská. Presne tak volala vám. Ľudská! Áno, dobrý deň. No pre vás zlý deň, no. Obidvaja starky. Nie rodičia! Tak to mi je naozaj veľmi ľúto. Kde chcete pohreb? Tam, kde sa vzdali. Veď to je 85 kilometrov. Tam nezajdeme. Ale nie naozaj snú. Kde mali prvé výročie. To je svadba, Lucia. Tak druhé. A tam. Tak vám dám adresu. Ďakujem veľmi pekne. Dovidenia. O deň neskôr. Dneska večer je ten pohreb. Máme už šaty? Nemáme. Musíme si nejaké vyrobiť. Tak idem po látku. Opatrne, nechcem aj teba stratiť. Neboj. To sú také isté slova, ako hovoril otec a mama. Fú. Čiže takáto látka. Super. Super. Neboj. Poďme si urobiť tie šaty už konečne. Ešte ti treba to zlepiť, teda zašiť. Ty šaty máš. A ja potrebujem. Klobúk si urobím sama. Tebe idem robiť šaty. OK, ty tiež máš šaty hotové. No, netreba klobúk. Aj ty chceš? Ja na pohreb som pripravená. Ty? Mne ešte treba klobúk. OK, ja klobúk nedávam. Poďme. Keď myslíš. Milí povstali, ktorí ste tu, ktorí ste sa súčasní tohto pohrebu rodičov 2 malých dievčatok. Majú aj príhovor. Ale najprv dovezieme truhlu, aby to počuli aj ich rodičia.
No už preveziete tú trúdu. Stárka nebo. Najprv môj manžel a teraz moje deti. Úprimnú sústrasť. Podávajte kytice alebo darčeky. Môj syn nemal nič iné na oblečenie, len malý kabátik, ktorý teraz je len tvoj. Pane Otca, Syna i Ducha Svätého. Amen. Neboj, Stárka. Očko na teba myslí. Moja dcera rada nosila náhrdelníky, ale najradšej z toho aj riflové šaty. Ale na hrob to nedám. Prijala si, aby som to dala dcerkám. Ale nie, prepáčte, musím. Moja najmilšia sestra, sice mačka, ale najradšej nosila aj opasky. A toto jej dávam. Mene Otca, Syna i Ducha Svätého. Môj najobľúbenejší brat z tých 6, ktorí neprišli na jeho pohreb, lebo ho nemajú radi. Darujem. Nič. On bol spokojný aj bez toho. Ale inakšie buď darujem moju šťastnú mincu, aby sa v nebi mal suprovejšie než tu na zemi. Otca, Syna i Ducha Svätého. Amen. Ja a moja sestra Ľudská. Ďakujem, že ste prišli aspoň časť rodiny na tento malý pohreb našich dvoch rodičov, ktorí nás vychovávali v večnej láske a dobrote. Nemali sme sa o nich vôbec báť a nič, lebo vždy ste nám vrátili. Táto osudná noc, neviem, čo sa stalo, nás zmenila celý život. A preto vám ďakujem, že všetci ste sa zúčastnili na tomto pohrebe. Fakt si to veľmi ceníme. A my sme im chceli dať darčeky, ktoré dostali na ich sviatok. Mene Otca, Syna i Ducha Svätého. Amen. Ďakujem. Dovidenia. Počkaj, synak. Moja jediná dcérka. Veľmi si vás cenili. Ale už dneska musíme ísť. Môj braček. Richard, poď už. Či Maggie. Teraz si aj bude mať milíč s Richardom.